Poznáte ten príbeh v Samenom Hači? Ten príbeh pravdivý, čo sa ľuďom páči. Bol to pes, ktorý sa zapísal do histórie veľkým činom, keď denne chodieval sa svojím pánom. Čakal ho verne stále na tom istom mieste na vlakovej stanici pri jednej ceste. Pán dostal náhle infarkt, po ktorom umrel, no Hači nechcel prijať tento ťažký údel. Chodil ho čakať na to isté miesto, rokmi si na to zvyklo celé Tokio mesto. Deň išiel za dňom, prešli mnohé roky a Hačiho verné kroky skončili jedného dňa na tom istom mieste, pri tej istej ceste. Zatvoril oči na večnú večnosť, dokázal ľuďom, čo je to pravá vernosť. Pozrime sa spolu na život nemých tvári, sú to tvory nevinné a neboja sa pravdy. Žijú často ťažký život bez niekoho, kto by ich mal rád, no napriek tomu existujú bez kriv a zrád. Ťažký život na ulici neme tváre prežívajú, bez bezpečia lásku zriedka ľudoch nachádzajú, bez je často vnímaný ako nevhodný daček. Porá sa sniť cez Vianoce, dievčatko i chlapček, v noci sa tu túla ulicami množstvo psov. Mnoho nemých tvári plní tajných snov, nemajú na nás moc vysoké náruky, túžia len objať a zobrať ich na ruky. Preto ďakujeme ľuďom, ktorí majú radi všetky živé tvory, ktorí veria tomu, že človek prírodu nepretvorí, ktorí veria tomu, že vždy môže zmeniť svoj smer, že každý z nás má v živote na výber. Prečo sme ľudia takí krutí? Prečo si myslíme, že sa zem len pre nás krúti? Naozaj sú naše srdcia už z kameňa, fakt už človek lásku za nenávisť vymieňa. Prečo sme ľudia takí krutí? Prečo si myslíme, že sa zem len pre nás krúti? Naozaj sú naše srdcia už z kameňa, fakt už človek lásku za nenávisť vymieňa. Ako môže byť palicou nevinné zviera, pozerať sa úsmevom, ak v bolesti umiera. Vyhodí ho na ulicu ako taký smrad, keď verilo, že máš ho naozaj rád. Pes je liek na všetky rany na duši, pes je ten priateľ, čo sú náladu vytuší. Ostanú ti verní, či si bielý a či čierny, ostanú s tebou navždy, keď budeš ku nim príjemný. Na šťastie existujú aj dobrí ľudia, ktorí zvieratá úprimne ľúbia, dajú im domov plných lásky, aj keď im potom možno roztrhajú botasky, možno Nike a či Adidasky, či už je to Chihuahua a či Husky, no robia si z toho žiadne vrásky. Tak ľudia, dajme im viac lásky, správame sa ku nim bratsky. Prečo sme ľudia takí krutí? Prečo si myslíme, že sa zem len pre nás krúti? Naozaj sú naše srdcia už z kameňa, fakt už človek lásku za nenávisť vymieňa. Prečo sme ľudia takí krutí? Prečo si myslíme, že sa zem len pre nás krúti? Naozaj sú naše srdcia už z kameňa, fakt už človek lásku za nenávisť vymieňa. Majme srdce a chráňme tých, ktorí nás ľúbia, veď sú lepší ako po niektorí ľudia. Bráňme ich životy pred ľudskými troskami, nedovolme nikomu byť neme tváre pesťami. Odstráňme násilie, bojujme za lepší svet, buďme takými ľuďmi, ktorých už na svete niet. Pozrime na dno našich duší, priznajme si to, čo už ľudstvo dávno tuší. Násilné činy sú činmi slabých ľudí, že dobrota a láskavosť už dávno niekde blúdi. Všade tlačia do nás samé blúdy, že sa z niektorých už stávajú obludy. Skúšajme odpúšťať všetkým zlým ľuďom, všetci sa raz stretieme pred posledným súdom. Veľkosť národa spočíva v tom, ako človek zaobchádza so zvieraťom. Prečo sme ľudia takí krutí? Prečo si myslíme, že sa zem len pre nás krúti? Naozaj sú naše srdcia už z kameňa, fakt už človek lásku za nenávisť vymieňa. Prečo sme ľudia takí krutí? Prečo si myslíme, že sa zem len pre nás krúti? Naozaj sú naše srdcia už z kameňa, fakt už človek lásku za nenávisť vymieňa. Prečo sme ľudia takí krutí? Naozaj sú naše srdcia už z kameňa? Z kameňa, z kameňa, z kameňa. Prečo si myslíme, že sa len zem pre nás krúti? Fakt už človek lásku za nenávisť vymieňa?